Ahojte, milé priateľky a priatelia. Vítajte na kanáli, kde spoločne objavujeme poklady prírody. Dnes sa budeme venovať jednej z najobľúbenejších a najvoňavejších byliniek – bazalke. Od starovekého Egypta a Indie až po modernú kuchyňu. V tomto videu vám poviem jej bohatú históriu, ako ju pestovať doma aj v záhrade a hlavne, ako ju prakticky využívať v kuchyni. Ak aj vy radi varíte s čerstvými bylinkami, dajte like už teraz a poďme na to spolu. Bazalka, latínsky Ocimum basilicum, pochádza z tropickej Ázie, predovšetkým z Indie a juhovýchodnej Ázie, kde ju pestovali už pred viac ako 5000 rokmi. V starovekom Egypte ju považovali za posvätnú rastlinu a používali ju pri balzamovaní mŕtvych. Gréci a Rimania ju poznali ako symbol lásky a kráľovskú bylinu. Slovo Pacin basilicum totiž pochádza z gréckeho basileus, čo v preklade znamená kráľ. V stredovekej Európe sa bazalka pestovala hlavne v kláštoroch a postupne sa stala neoddeliteľnou súčasťou aj moderných záhrad. Na našom území ju ľudia pestovali najmä od 16. storočia. Existuje mnoho druhov bazalky, od klasickej sladkej cez citrónovú, fialovú, thajskú až po škoricovú. Každá má trochu inú vôňu, chuť a využitie. Ľudia bazalku šľachtili stovky rokov, aby bola aromatickejšia, odolnejšia a mala väčšie listy. Najobľúbenejšie odrody sú sladká bazálka, genovese, je hojne využívaná najmä v talianskej kuchyni. Citrónová bazálka, typická je pre ňu osviežujúca vôňa citrónu. Fialová bazálka je viac pestrejšia a má jemnejšiu chuť. Thajská bazálka je zasa vhodnejšia do ázijských jedál. Vyznačuje sa výraznou anízovou arómou. Bazálka je teplomilná jednoročná rastlina, ktorá miluje slnko a teplo. Pestovanie bazálky je jednoduché a veľmi vďačné. Výsev. Semienka vysievajte už vo februári alebo v marci na teplom mieste so teplotou 22 až 25 stupňov. Semienka len jemne pritlačte, nezasypávajte ich, potrebujú svetlo na klíčenie. Keď už má rastlina 4 až 6 lístkov, presaďte ju do väčších kvetináčov. Stanovište by malo byť slnečné. Ideálne južný parapet okna, balkón alebo fóliovník. Pôda by mala byť ľahká, priepustná, bohatá na živiny. Zalievanie. Pravidelné, ale mierne. Bazalka neznáša premáčanie koreňov. Zalievajte ju z rána ku koreňom. Hnojenie. Každé 2 až 3 týždne tekutým hnojivom pre bylinky. Ochrana. Bazalka je dosť citlivá na škodcov, najmä na múčnatku a slimáky. V noci ju pri nízkych teplotách prikrývajte. Zber. Zbierajte lístky priebežne, najlepšie pred kvitnutím. Bazalka nie je len na ozdobu. V kuchyni má všestranné využitie, obsahuje veľké množstvo antioxidantov, vitamínu A, K a tiež aj železa. Delikatesou je napríklad klasické pesto a la genovese. Rovnako ju môžete použiť ako korenie na pizzu, do paradajkových omáčok a na prípravu šalátov, napríklad šalát caprese. Citrónová bazalka je vhodná do limonád, rybích jedál a dezertov. Pre zdravie je bazalka vhodná aj na prípravu čaju. Čaj z bazalky pomáha pri tráviacich problémoch, upokojuje nervy a podporuje imunitu. Olej z bazalky výborne odpudzuje bodavý hmyz. Sušená bazalka vo vrecúškach zas odpudzuje mole a poslúži aj ako prírodný osviežovač vzduchu. Tip. Najlepšiu chuť má čerstvá bazalka. Sušená stráca veľa arómy. Bonus tipy. V záhrade bazalku vysádzajte vedľa paradajok. Navzájom sa podporujú a odpudzujú škodcov. A ktorú odrodu bazalky pestujete vy? Napíšte mi do komentárov. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a zapnite zvonček. Ďakujem vám krásne za pozornosť a prajem veľa voňavej bazalky. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.